Najviac mrazeného hrášku zjedia Slováci v januári a februári. Vďaka rýchlemu spracovaniu si uchová vitamíny a tak aj v zime máme na tanieri to najlepšie z leta. Ako chlapec som chodieval s otcom na družstvo. Vtedy som ani netušil, že raz budeme najväčším výrobcom mrazenej zeleniny na Slovensku. Dnes obhospodárujeme vyše 3000 hektárov pôdy. Hrášok má na nej svoje pevné miesto. Pestovanie hrachu to sú neustále preteky s časom. Ak by sme zmeškali ideálny moment na zber, prišli by sme o jeho krehkosť a sladkosť. Ročne vyprodukujeme 20 000 tón mrazených výrobkov. Približne polovicu predáme doma na Slovensku. Kým sa hrášok dostane do vašich mrazničiek, skontrolujeme ho, umyjeme, prečistíme a krátko blanšírujeme. Tak si zachová svoju farbu, chuť a živiny. Najviac vitamínov má hrášok v momente zberu. Do pár hodín ho preto mrazíme pri teplote minus 40 stupňov. Preto si chutnú hráškovú polievku môžete vychutnať aj v zime. Našu mrazenú zeleninu Slováci dobre poznajú aj vďaka stabilnej dlhoročnej spolupráci s Kauflandom. V regáloch ju hľadajú nie len preto, že je slovenská, ale preto, lebo chutí ako domáca.